Ahojte priatelia, mám pre vás výbornú správu. Pred koncom roka sme totiž v našej asociácii pripravili sériu 3 webinárov so skvelou Ivetou Orbánovou, ktorú ste mali možnosť zažiť a navnímať už na našej poslednej konferencii v Jasnej. Budeme sa baviť o generačnom porozumení, o tom, aké generácie máme v našich školách, koľko ich máme, ako s nimi vychádzať, ako komunikovať, aké sú ich špecifika, možno ako vďaka tomu aj predchádzať konfliktom a podobne. Ja osobne sa z tejto témy veľmi teším, pretože môže zhodnotiť nielen nás ako zriaďovateľov a riaditeľov, ale vlastne celé naše školské tímy. Veď len v zborovniach máme minimálne 3 generácie a potom v triedách nás čakajú ďalšia, 4., 5. Takže neváhajte, môžete sa stále prihlásiť. Prvý webinár je už tento pondelok a potom ostatné do konca decembra. Veľmi sa na vás teším a